Neľudosný aniel šípom mi dáva znamenie. Vypršal náš čas, už musím ísť naspäť do krajiny tela, kde je všetko zmenené. Každú noc si o tom píšem list. Lukáš Adamec. Slnko nevychádzaj spievala v roku 1993 skupina Metalinda a bol to rok, kedy vzniklo samostatné Slovensko. A ja verím, že mnohí by tento moment radi na okamih aspoň na chvíľu zastavili. Naša krajina sa postavila na vlastné nohy a ocitla sa na mape sveta ako samostatný štát presne pred 30 rokmi. Hitom roka sa určite stala slovenská hymna, no nie len ona. V tomto programe sa postupne s humorom, nadhľadom aj cez hudbu pozrieme na jej cestu od vzniku až po dnešok. No ja verím, že sa nám podarí takýmto spôsobom oživiť tie spomienky na doby nedávno minulé aj vo vás. Vítajte pri sledovaní relácie Hydroka. Na jednotlivé roky budú spolu so mnou spomínať aj naši glosátorskí hostia, ktorých tu dnes vítam. Tí nám pripomenú, čím sme žili, aj čo sme počúvali. Dovolte mi privítať Adelu Vinceovú. Ďakujem, dobrý večer. Mariana Leška. Dobrý večer, ďakujem. A Michala Hudáka. Dobrý večer. Rok 1993 sa teda zapísal do kalendára ako rok vzniku samostatného Slovenska. Ľudia však nežili len premiérou filmu Fontána pre Zuzanu 2, prípadne zmenou peňazí a ich kolkovaním, ale takisto sa tešili aj na prvú zimnú olympiádu, na ktorú sa prebojovali naši hokejisti. Na Silvestra v 93. bolo na námestiach rušnejšie než obvykle. Slováci a menšiny, ktoré na Slovensku žijú, dostali samostatnú republiku, dostali znak, vlajku a pečať, ale aj novú hranicu. Tak ja pôjdem. Všetko vám prajem do nového roku. Hodne zdravia. A aby sme sa aj ďalej takto znášali tieto dva národy naše. Do kina sa chodilo na Fontánu číslo 2. A nový štát získal novú hlavu. Prezidenta volil parlament. Určite milióny ľudí vidia aj túto radosť. A hokejisti v dresoch s označením Slovakia nám spravili radosť. Keďže sme sa s bratmi Čechmi rozdelili slušne priam ukážkovo, vzali nás aj do OSN a rok 1993 vstúpil do učebníc histórie. Tak ako ste rok 1993 prežívali vy? Akým spôsobom si na ňo spomínate? Adela, ako prvá, nech sa páči. Ja ako prvá, výborne. Mala som 13 rokov, aby bolo jasné, že si teda spomínam veľmi matne. Zaujímavé bolo, že ja som sa obliekala ako Kurt Cobain. Aj som vyzerala ako Kurt Cobain a nevedela som, že existuje. Takže to bola moja taká existencia. Ale pamätám si, keď sme sa rozdelili, my máme rodinu na Morave. Moja teta, teda mama mojej sestry, žije so svojím manželom na Morave. A viem, ako si volali na Silvestra a ako plakali do telefónu. Ako plakali, lebo asi to vnímali ináč, že nechceli to rozdelenie. A to striko, on je gynekológ a teta je zubárka, čiže oni naozaj vidia do ľudí. A oni mali ten pocit, že to nebolo, že to všeobecne dobre žiadané. Slzu v oku určite mal aj Marián Leško. No hlavne z toho, že už som nebol školopovinný, lebo tiež by som to privítal. A čo ale si ja boli povinný? Ja som bol vtedy už prácou povinný, mm-hmm.
Robil som vtedy komentátora. V 93. roku v januári som zažil niečo, čo som zažil len raz v živote. Bol som na spoločenskom podujatí, kde boli novinári, politici. Stali sme v Hlúčku, kde bola Kateřina Perknerová. Ano. Poviem vám, oplatilo sa stať v tom Hlúčku. Perička. Naraz ma chytil niekto za lakeť. Obzriem sa a tuhľa pán premiér. A hovoril mi, pán Leško, čítam vaše komentáre, vidím tam aký taký potenciál, ale mnohé vaše komentáre trpia na to, že nemáte dostatok informácií. Zavolajte pani Naďovej, ona vám vždy tie informácie dá. A ja, kým som stačil odpovedať, ďakujem za ponuku, ale to nebude, hádam, treba, tak Kateřina Perknerová ho odviedla na bok a potom sa dozvedel, aké to malo ťažké následky. Wow, toto je veľmi konkrétny, tak na toto, silný zážitok. Michal, skús na to zareagovať. Ja som v 93. roku žil v Prešove ešte. A si tam ako dieťa nechodila náhodou na prázdniny sem tam? Nie. A ja som ťa tam videl. Nie, ale mám odtiaľ samozrejme starých rodičov. Sestra sa tam narodila. Tak. Marian, vy ste odkiaľ? Z Prešova. Hey. Všetci boli v tom 93. Prešova. Bola ja som tam určite raz. Aby si to, aby si to ja mal som... do kvarteta dokonale, aj môj otec je z Prešova. Ako prepáčte, fakt ma to mrzí celé toto. Nie. Bol to rok Prešova. My sme, ja sa to celkom presne pamätám, ten Silvester, žil som v prenajatom byte a s môjim bratom, ktorý už žiaľ je nebohý, sme... slávili Silvestra, ale takto nám podvedome nejako tiekli slzy, lebo my sme na to neboli pripravení. Neboli sme na to pripravení, boli sme federálne deti a nikto sa nás veľmi nejako nepýtal na to, že či áno, nie, tak, a tak rýchlo, náhle, nejak to tak zrazu došlo. A nám to prišlo tak veľmi ľúto, že sme dvaja dospelí chlapi, podotýkam, že nemali sme ešte tú hladinu, kde by sa to očakávalo. A my sme reálne plakali, slzy nám tiekli, jak malým deťom a bolo nám ľúto za tým, že sa tak nejako rozchádzame. Našťastie ten rozchod bol taký pekný, že, pekný a dokonca mám pocit, že nám prospel všetkým. Mm. Že sme si paradoxne začali byť s Čechmi bližší, než sme boli možno ako v mnohých vzťahoch, keď sa ľudia rozídu. Michal, ak dovolíš, toto zhodnotíme až po tých možno ďalších 24 reláciách, či sme si bližší, ako sme, ako nám to prospelo, alebo nám to neprospelo, pretože vráťme sa k tomu Silvestru 1992. Veľmi pekne si mi nahral, pretože to nebol len taký obyčajný Silvester. Začiaľ, čo vy ste sa hľadali s bratom, tak na námestiach sa pilo a tancovalo, v oknách viali slovenské vlajky, mnohí už mali na autách tie nálepky štátnej príslušnosti, medzinárodné poznávacie značky sa to volalo. Bolo tam SO, čo znamenalo Somálsko vtedy. Nevedeli, že potom to bude chvíľku SQ a až potom SK. A niektorí z toho naozaj mali také zmiešané pocity, takže nebolo to nič nezvyčajné. Mečiar a Klaus rozdelili republiku bez toho, aby sa na názor pýtali občanov, bez referenda. Prieskum štatistického úradu v roku 1993 na jar ukázal, že rozdelenie Československej federatívnej republiky označilo až 51% opýtaných za stratu, 32% za prínos a 17% nevedelo odpovedať. Takže, Michal, my vieme, ako ste to mali u vás doma. Áno, u nás to bolo čo tak. Časom sme sa s tým nejako samozrejme to ako vyrovnali, alebo teda pochopili sme, že to pravdepodobne asi bolo nevyhnutné, aj keď kto ho vie, my sme samozrejme uvažovali a vymýšľali doma, že či by to nemohlo byť ako konfederácia, ako to majú Švajčiari. To s tým bratom v tom prenajatom byte v kuse toto si... Aj on mal, prenajatý, aj my. A my takto prenajatí sme tak konšpirovali, premyšľali, že či konfederácia by nebola vhodná. Dva kantóny by sme mali. A, neviem. Dvaja hudáci sedia a vymýšľajú konfederáciu. No. V tom čase naozaj nie všetci rozumeli, prečo sa to deje. Typický konflikt... No, vy ste mali málo informácií, ako sme rozumu a citu konflikt, lebo citom naozaj nevideli sme dôvod, ale rozumom áno, lebo boli tu ľudia, ktorí každý konflikt, každý problémový bod by riešili jednou. Kto za to môže? Česi za to môže. Áno. Bolo fajn, že sme sa rozdelili a už sme sa nemali na koho vyhovárať. Maďari sú teraz, nie? Či? Boli, už nie. Už nie sú? Sú teraz ďalšie adresy vyhľadávanejšie. Ale mne sa páčilo, ako to prebiehalo z českej a slovenskej strany, že zdôvodňovanie, že prečo sa treba rozdeliť. V českej strany to bolo presvedčanie, nemali by sme sa. Bol taký jeden ekonom, Karel Diba, ktorý hovoril...
Historickým vývojem máme integrovanou ekonomiku. Sme komplementární a môžeme využiť synergii, ktorá bude dobrá, abychom co nejlépe prošli transformačným procesem. A tí ľudia, že... A tí ľudia, tak. A potom sme tu mali jedného politika, ktorý povedal, keď sa kráva na Slovensku napasie, na Slovensku by sa mala aj podojiť. Čo myslíte, komu rozumeli viac? Ja som rozumela teda tomu prvému oveľa viac. Ale jasne, áno, ale je to tak s tou krávou. Aj s tým sa musí súhlasiť. Obviňovačky boli, že no, jasné, oni si nechali si, hej, a čo si nechali? Zastavu si nechali, aj toto si nechali názov toho, aj toho názov, aj hen toho názov, nie? Bolo, že áno, si, no, všetko, všetko nám zobrali. No a pritom hokej, pardon, lebo Česi išli do Ačka rovno a my, že neviem, do Dčka tam, do Cčka. Tak ja si pamätám, že keď sa hrali majstrovstvá sveta v Bčku u nás na Slovensku, sme sa prehrabali teda, a už bolo finále s Lotyšmi a ja som bola na tom zápase ako 13-ročná, to si pamätám. Sedela som za bránkou dokonca, súperovou, takto som sedela a nechcem si teda pripisovať nejaké zásluhy, hej, ale hovorím, že som tu daj a prišiel, strelil gól a sme išli do Ačka. Tak už no, viem, že si... Ale bolo to zážitok. To obviňovanie tam okamžite naskočilo, že nás v nejakých veciach oklamali a tak ďalej. Pretože najprv prišla eufória a potom také vytriezvenie po tej eufórii, pretože zrazu v obchodoch chýbali veci ako nejaké lieky, inzulín, sunár pre deti. Bol nedostatok českých výrobkov, chýbala Becherovka alebo Sparty. Aj. A to ako to bola hotová tragédia. Mesiarstvo, klasické mesiarstvo. Presne tak. Takže ale skúsme si tipnúť, či si to ešte možno pamätáte. Tí, čo ste pracovali, tak možno aj budete vedieť, aký bol priemerný plat na Slovensku v roku 1993. No. To viem veľmi presne. Ale určite. Áno. 178 eur, pardon, a 55 centov. Čestné. Už to neboli eurá ešte. No, ale prepočte na euro. Áno. Ale ja som... Ako, pardon, a to bolo koľko korún? Nejakých 6 tisíc. No tak to ste pekne zarábali. Lebo ja som bol taký pomerne čerstvý absolvent herectva. Pracoval som v divadle Alexandra Duchnoviča, ktoré predtým bolo Ukrajinské národné divadlo, jediné profesionálne divadlo, hrajúce po rusínsky na svete, mimochodom. A tam sme teda tie platy mali podstatne menšie. Koľko si mal? 1950 korún som mal, plus sme dostávali 30 korún šminkovné, ale ja som si veľmi prilepšoval, lebo som chodieval aj v 93. roku vykladať vagóny. Dostával som 50 korún za tonu vyloženého materiálu. Čože? A čo si vykladal? Všetko, čo prišlo. Ja som nevedel. Aj ľudí? Mi zavolali do prenajatého bytu a že ideme vagóny, ideme, a ja som nevedel čo. Prišlo po mňa auto, sedol som, strašná zima väčšinou, ráno na tej prekladkovej stanici sme prekladali. Hoci čo. Teraz s prepáčením, dámska hygiena napríklad v obrovských škatuliach, to je more tovaru, ale málo váhy. Málo váhy. Ja. Nahadžete sa tých kartonov, ale... Hlavne ako... nepoužité, je veľmi ľahká. Čokoládky. Čokoládky boli ťažké. Aha. Napríklad cukrovinky boli ťažké, to bolo super. To rýchlo sa nazbierala tona. Tak som si, a ešte som chodil prevažovať mak do predajne zelovocu. Tak ja som po takej šichte bol celkom ako, máš že... také, že makový... Lebo ten prach z toho, ako... Naozaj? Dýcha celý čas, to a to bolo také, že... Opala! Funguje to fakt? Bim, bam, bom! Asi áno. Tak Michal bol na to, čo prišlo vlastne pripravený, pretože hneď potom prišlo zdražovanie. Pre porovnanie, v roku 1990 stál liter benzínu 24 centov, v roku 1993 to vybehlo na 60 centov. No dobré, ale keď som zarábal 1950 korún, tak to bolo veľa peňazí, 24 centov aj 60. No dobré, ale pravda, že ľudia to rôzne vnímajú, že ako bolo dobre, ale ja som si niekde pozerala, že koľko... Mňa bavia tieto tabulky, že koľko sme kedysi koľko museli cento, robiť, áno, robiť na niečo, áno, a koľko dnes. A napríklad také vajce, priatelia. Na vajce sme vtedy robili asi 6 minút a teraz... 2 minúty. Ja už mám napríklad takých, koľko už máme vajec teraz zarobených. 100 vajec už. Že veľa, že veľa. Akože ja si aj sama znesiem, ja nepotrebujem na to robiť. Lebo on ja ale toho znesiem veľa, ale vajcia teda... Nie, tak... No nie, ale je to, ľudia majú niekedy tú takú nostalgiu a robíme menej na tie veci. Áno, je to trošku, podsúvame niekedy informácie presne. No a liter benzínu stal 24 centov, potom 60, keď zdražil, to by sa nám žilo. No ne.
Keď som zarábal 10 dobre, to nevychádza naozaj. Proste, poprosíme o titulku. Nevychádza. Je to tak, keď to je skokovo, tak určite to nevychádza. Za 3 roky sa táto cena zmenila, takže určite nie. Dnes, keď to tiež tak trochu vybehne, vždy budeme nadávať. Jednoducho je to tak. V tom roku 1993 sme však žili aj kolkami a hokejom. A tými kolkami nemyslíme šport, ale myslíme kolkovanie našej národnej meny. Január 1993. Kolkovanie bankoviek je v plnom prúde. Od 13. januára do 8. februára sa označilo 120 miliónov kusov v nominálnej hodnote viac ako 40 miliard korún. Kolo, ktorý ju odlíši od bankoviek v Republiky Českej, stanú sa platidlom iba na našom území. Bankovky máme nové, napríklad. No tak len 50, ale ostatné sa chystajú. Áno, áno, viem, to bol kšeft pre jednu našu súkromnú tlačiareň v Kanade. Výročie existencie. Existencie. Dublatanka oslávila 10. výročie novým klipom a zapálenou gitarou. A premiér bez mihnutia oka vysvetlil čudnú transakciu. Pred výmenou sme mali v obehu niečo cez 11 miliard tisíc korun na čiek. Tieto boli rýchlo stiahnuté a v podstate za pondelok bol zabezpečený rozvod a náhrada 500 korunačkami, ktoré ich vytlačili a predišli sme tomuto umiestnení. Ďakujeme, pán premiér. Ale čo tam po peniazoch? Českí a slovenskí futbalisti odohrali posledný spoločný zápas. A hokejisti si vybojovali postup na olympiádu. Nová vlajka stúpala. Áno, presne tak. Vyše mesiac po vzniku nového štátu, až 8. februára 1993, sa začala používať nová mena slovenská koruna. Tá cesta však bola naozaj trnistá, aspoň vidíme, ako to bolo pripravené. Tá menová odluka s Českom prebehla tak rýchlo, že nové bankovky nestihli byť natlačené a museli sa kolkovať tie staré. A teraz pozor, ľudia mali na ich výmenu len 2 dni. Bankovky sa totiž kolkovali ručne a všetci pracovníci NBSky a VUBčky na to mali tieto 2 dni. Za 25 dní okolkovali 86,5 milióna bankoviek. To je naozaj neuveriteľné. Prvá slovenská bankovka sa objavila až v auguste 1993 a bola to 50 korunáčka. Viete, kto na nej bol? Tam bol ticho, bola modrá, Štúr. Nie? To bola 20 tiež bradatý, to ale bola 500 dvaja. Korunáč. To bola 500 korunáč. Štúr bol 500 korunáč. Aha, ja som také dvaja? Malé úplne nedostávala. Dvaja tam boli, dvaja. Dvaja bradatý. Cyrila Metod. Výborne, Cyrila Metod, pozrieme sa na to. Takto vyzerala 50 korunáčka. Spomeniete si aj na ostatné, stovku, dvaciatku. To sa mi páčilo, lebo sa ustanovil pomer medzi našimi velikánmi. Za dvoch Štúrov ste dostali jedného Hlinku a za piatich Hlinkov jedného Štefánika. Áno, áno. Takže Štúr bol 500, Hlinka bol 1000 a Štefánik bol 5000. Áno, to je také, ako keď sa raz Pokémony zbierajú, také tie nálepky. Áno, tak dalo sa to tak, ale chudák Bernolák, podľa mňa, nebolo na 200, to bolo také málo frekventované, tuším, to bola zelená. Mali sme aj 200, nie, stovka, vždy bola, stovka bola paradoxne vždy zelená. Mali sme 200. Vždy bola zelená stovka, nie? Veď my si vlastne tie bankovky vieme aj ukázať, máme ich pripravené. No tak vidíš, tak trápiš nás tu. Takže práve preto, tak máme 20-ku, áno. Pozrieme sa na ňu. Toto bola zelená 20-ka. A knieža Pribina z Nitry. Ja vám môžem povedať, prečo sme tak rýchlo sa delili. To je pokračovanie o Katežine Perknerovej. Pretože ona vtedy rozprávala s premiérom a ona bola veľká koťu. A ona sa nikdy nepýtala tak priamo, že dokedy bude pán premiér menová únia, dokedy budeme mať spoločnú menu. Ona sa spýtala, pán premiér, dúfam, že tá menová únia vydrží, lebo ja chodím často na Slovensku a nerada by som si menila peniaze. A pán premiér jej povedal, Katarino, mám pre vás zlú správu. To nevydrží ani mesiac. Hovoril som s Klausom, po mesiaci máme nové peniaze. A ona odišla, zatelefonovala domov do domácej redakcie a na druhý deň ráno vyšli noviny s titulkom Menová únia vydrží len mesiac. A nakoniec to bolo 3 týždne. Takže kto to urýchlil? Pani Kateřina. Marian, a vy sa už dlho živíte ako imitátor. No, ráda. Najväčším hitom roku 1993 bol bezosporu film Fontána pre Zuzanu 2. Dušan Rapoš do nej obsadil frontmana, alebo teda lídra skupiny Tým, Paľa Haberu.
a spolu s ním aj Ibrahima Majgu. Veľké hity ako Mamakami alebo Láska šialená lákali aj v rádiách. Pred kinami stáli rady a rady ľudí. Spolu ho videlo 350 000 divákov, čo bolo na tú dobu naozaj neuveriteľné číslo. Ibi Majga pre tento film a preto, čo po ňom nasledovalo, dokonca prerušil štúdium na Technickej univerzite. Do školy sa už nikdy nevrátil, pretože Paľo Habera ho potom s kapelou Tým zobrali na turné po Česko-Slovensku. Mali vyše 200 koncertov. Aj vás tento film takto zasiahol? Ja neviem, či to môžem povedať. Ja som ho nevidela. A pozor, a pozor. A viete čo? Ja som nevidela ani jednotku. Dobre, ja som nevidela ani jednu časť Bambulky. Ja som nevidela nič. Ja môžem pokračovať v tom istom duchu. Ja som tiež Fontánu pre Zuzanu 2 som nevidel. A preto, lebo som videl Fontánu pre Zuzanu 1. Ale počul som o tom, že čo bolo veľmi zvláštne a pozoruhodné vo Fontáne pre Zuzanu 3. Tam Maroš Kramár daboval... Nie. Maroš Kramár daboval... Ibrahima Majgu. Ibiho Majgu. Ale to bolo dvojke. V trojke, v Afrike, áno. Som videla a hovorím si, aký je ten Ibrahim šarmantný. A to bolo... Práve toto bolo nepochopiteľné, lebo... Všetci by sme chápali, režisér nechce mať herca, ktorý rozpráva šušľavou slovenčinou. Mm-hmm. Tak ho dám nechať dabovať. Ale Kramár ho daboval aj s tým šušľavým. Áno. Ja som tu trojku som videla napríklad. Tak jediný, kto toto naozaj poriadne videl, je určite Mišo. Nie je to celkom tak. Jednotku som videl niekoľkokrát, musím povedať. Lebo to bolo zrazu také, že pozrieť ten Robo Grigorovaný motorkák a to všetko, a tie pesničky, to všetko. Také zrazu aký film, taký silný. Ale ja rozmýšľam, že možno, že teba nepustili do kina. Si bola taká mladá, že... Zlatý, pustili. Neviem. Mne sa zdalo, že keď sa veľa hovorí o nejakých filmoch, tak potom sa mi už nechce to vidieť, lebo už som toľko toho počula, ale bol to kult, tak všetci to zachytili. Ale v tom kine, spomeniete si na tie kina, nie? V tých rokoch ešte. No. Keď teraz vám rovno pred kinom naložia proste stravu na týždeň, no. Veci, vedra tých... Áno. A vtedy si niekto niečo vybral nejaké, a prišla teta. Pani s takou baterkou, mali rovnaké také modré... Zasvietila do očí. Ale schováš to okamžite! Tento preč! Ty sa nehambíš! To, že vyrušila na 10 minút ostatných a... Tento preč, to, že sa nehambíš! To žrať do kina prišiel. Tak toto sa dialo. Kdeže? Niekedy proste... Ja si pamätám aj na iné situácie, že... Začali do kín prichádzať aj mládeži neprístupné filmy od 18 rokov. Nie. A ja som stál v rade, predo mnou taký nejaký 16-ročný pár, dvojica stála a chceli spozrieť. A pani povedala, ukážte mi občianske preukazy, zistila, že nemajú 18 rokov. Tak tie listky im nepredala. A keď mladý muž odchádzal, hovoril... Slečne, vidíš, som ti hovoril, mohli sme zostať v posteli. To bol potom príjemný športový zážitok. Pretože v roku 1993 prišla aj športová bomba roka. Real Madrid oznámil, že kupuje za 400 miliónov pesiet, čo bolo viac ako 100 miliónov korún, nášho 21-ročného reprezentanta Petra Dubovského. A hneď v roku 1993 s ním vyhral aj španielský pohár. Tu na fotke ho vidíme aj s legendárnym strelcom Realu Madrid Raulom Gonzálesom. Jeho život žiaľ vo veku 28 rokov ukončila nešťastná udalosť v Thajsku na dovolenke, ale jeho hat-trick z 2. júna 1993 v zápase proti Rumunsku je naozaj pamätný. Aj keď už republika bola rozdelená od 1. januára 1993, tak ešte stále Československo hralo kvalifikáciu na majstrovstvá sveta vo futbale 1994 spoločne ako reprezentácia Čechov a Slovákov. Naozaj ešte sme stále mohli aj v 94. v Spojených štátoch hrať ako Československo. A mali sme veľmi silnú reprezentáciu, no žiaľ, vtedy to nevyšlo len pre pár nepodarených výsledkov. No, veľká škoda, ale Dubovského je, povedal by som, nepomerne väčšia škoda, že tak žil tak krátko. On bol veľmi netypický futbalista. On hral prvú lígu, keď mal 17 rokov, chodil na gymnázium. V pohode skončil gymnázium, odmaturoval na samé jednotky, prihlásil sa na vysokú školu ekonomickú, urobil 6 semestrov a prestal s tou školou iba preto, lebo ho kúpil Real Madrid. A
ovládal anglicky, španielsky, nemecky. Keby tu s nami sedel, videli by sme veľký a zaujímavý úkaz. Futbalista, ktorý sa vôbec na futbalistu nepodobá. Kde by bol? Kam by to bol býval dotiahol? On bol najskôr v Reáli, potom vo Viede, ale tam bol za superhviezdu, tak mohol skončiť v talianskej lige, v Juventuse. Tome, že svetová hviezda. Presne. Niečo ako Hamšík. Z hodou okolností som bol na tom mieste v Thajsku, kde sa udiala, áno, ono to aj nie je nejaký veľký vodopád, dokonca je to, človek by nepovedal, že tam niečo také tragické sa malo udiať. Je to až nenápadné miesto v porovnaní s mnohými inými v tom Thajsku. Tam má tú tabuľku pamätnú, že tu sa udiala teda skvelý slovenský... To po anglicky je to? Či ako je to tam napísané? Áno, keď si spomínam, je to po anglicky. On bol neprehliadnutelný, naozaj neprehliadnutelný. To je veľká škoda. Áno, Petrovi Dubovskému sa určite dostaneme, keď budeme spomínať na rok 2000. Teraz však poďme späť k tomu filmu Fontána pre Zuzanu 2, pretože ten soundtrack bol rovnakým hitom ako samotný film, ktorý, ako sme spomínali, v kinách videlo 350 000 divákov. Všetky pesničky pre tento projekt otextoval Boris Filan a hudbu si na polovicu rozdelili Paľo Habera a Vašo Patejdl. Na tomto albume zaspievali viacerí speváci a napríklad Sidi Tobias sa preslávila skladbou Chlap z kríža. Dnes nám túto pesničku príde zaspievať Ivana Regešová. Kríž a na kríži chlap má celkom fajn tvár. Vráť už na zem sa vráť a svoj zákon brať. Čas v nás zostal stáť, z pravdy púšť lásky pár. Sladká lož, slaný žiaľ, každý sám nesie svoj kríž. Ooh.
Ďakujem pekne. Ivana Regešová. Ivana, určite sa zhodneme, že táto vec je absolútne nadčasová. Je. Rok 1993 to je naozaj dávno, ale aj v tvojej generácii tento album tak zarezonoval? Aj nejaké ďalšie skladby z toho albumu poznáš? Ja neviem, či v mojej generácii tak zarezonoval, ale u mňa určite, pretože ja som kvázi tento soundtrack mala na MC kazete, ktorú som skoro zodrala. Neviem, či som ju teda musela ceruskami natáčať, ale poznám kompletne všetky skladby z tohto albumu naspamäť a táto Chlap z kríža je rozhodne jedna z mojich najobľúbenejších. Bolo to perfektné. Ivana Regešová. Ďakujem pekne. Ďakujem. Aj na poli kultúry na seba narazilo staré a nové. Kým Ivan Krajíček zabával publikum evergreenmi, tak Morhotronic obliekol ľudovky do zvuku syntetizátora. Nič nové na svete. Ivan Krajíček mal vlastnú show a zrodil sa politický konflikt, ktorý zanechal pachuť. Spolupráca medzi mnou a pánom prezidentom je ideálna. Divákov v telke bavila nielen satira či grotesky Bada Bindiho, ale aj klipy s rafinovaným mixom tuc tuc a folklóru. UNESCO si všimlo krásu našich historických pamiatok Vlkolínca, Banskej Štiavnice a Spišského hradu. A toto bol Morhotronic, ďakujeme. Ďakujeme, stačilo. Hitom roku 1993 však boli aj telefónne karty. Verím, že si na ne ešte spomínate, pretože už hneď po novom roku 12. januára 1993 naposledy skontrolovali nové telefónne automaty v hlavnom meste a Bratislavčania už v ten deň mohli začať používať novú technologickú novinku, ktorá sa dala použiť na miesto klasických mincí, vtedy ešte československých. Automatov bolo najprv 100, ale rýchlo sa uchytili po celom Slovensku. Pamätáte si na telefónne karty, lacné kartové hovory do zahraničia? Ja sa priznám, že na karty si nespomínam, ale na čo si spomínam, to boli telefóny, ktoré mali ten ciferník, ktorým sa... A od toho pochádza vlastne ten výraz vytočený. Áno, vytočený. Lebo... Aj rozbijem ti ciferník. Ten... Vytáčať. To bolo deviatka, osmička. Trvalo to možno minútu, kým ste vytočili. Áno. A potom na druhom konci sa zvolalo pí, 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 pí. A stačilo trikrát a boli ste totálne vytočení. Alebo sa potom, áno, to vytáčanie, aby sa chápal prapôvod toho vlastne, že prečo sa vytáča číslo, takže toto je aj to vysvetlenie. A potom sa stane, že s niekým voláte, hej, a zrazu tam počujete tretiu osobu. To sa vám nestalo? Také, že, haló? Haló, rušíte mi hovor. No nie, vy mne rušíte hovor. No tak zložte. No nie, prepáčte, ja tu teraz telefonujem. A toto bolo normálne, že ale to boli podvojné linky. To, neboli to podvojné linky. My sme so mali... susedmi ste mali nie. Podvojnú linku, Myši. Tak tam sa... Tak to bola informačná služba. Myši, tak... Pravda je, že dnes, keď ukážete dieťaťu, že no veď zavolaj. Áno. Čo robíš, Zuko? Čo je? Prečo točíš? Ale nevedia. Nevedia, že ani deti, ale si predstav, že potrebuješ niekomu rýchlo zavolať. Predstav, že sa dozvieš klebetu. Hej, ale takú, že roztrhať ťa ide. Napríklad? Niejedna praktické príklady? Uveď nejakú takú. Chcete takú aktuálnu nejakú? Uha, až ma za... Až... Z 93, nejakú z 93. roku. Takú akože wow, že niečo o MC Erikovi. Ja si napríklad spomínam na presne tento... Ty dobre vieš, kedy ma treba zastaviť. Nemalo to žiadnu pointu, pokračuj. Ale... Dodnes si spomínam, že práve v roku 1993 začali sa káblové televízie rozširovať vo veľkom a my sme mali MTV. A vtedy bolo... Maďarskú televíziu. Vtedy, áno, MTV. Vtedy bolo... Bola tam taká rubrika, že dial MTV, že volajte do MTV. A naozaj si dodnes aj to číslo by som si možno aj celé spomenul, že 0044 a to bolo vytáčanie asi 20 čísel, keď sa dovoláš, povieš, ktorú skladbu chceš a oni ti ju mohli zahrať. Dovolať sa tam bol obrovský problém, ale raz sa mi to podarilo. Nie. A toho Bon Joviho mi zahrali. A prepáč, a to bolo kam sa volalo? Vlastne, kde mali centrál? Do Londýna sa volalo. Priamo do Londýna. Vážne, som sa dovolal do Londýna a zahrali mi pesničku v MTV, čo bolo naozaj neuveriteľné. Did they say like this is a song for Janos Graučák? Ty si
sa dovolal do MTV a vypýtal si si John Bon Jovi, nemusí niečo lepšie vybrať. No, vtedy vlastne sa v MTV odohrala, alebo hrala iba jedna slovenská skladba, aj to si myslím, že iba raz, Gladiátor. No, oni boli vtedy ešte ale taký veľmi, pamätáte si vtedy ešte nie taký dead metalist. Ale to bola... Aj k tomu sa dostaneme, poďme teraz k niečomu lepšiemu, teda inému. Horšiemu, alebo niečomu inému. Mali sme tam viacero problémov v tom novom samostatnom Slovensku. Jedným z nich a možno aj najvypuklejším bolo pašovanie cigariet. Hospodárske noviny vtedy písali, že zatiaľ čo na Slovensku sa vyfajčí 8,5 miliardy cigariet ročne, tak daňový únik znamenal 2,5 až 3 miliardy korún z predaja pašovaných tabakových výrobkov. Ministerstvo financií preto pripravilo zákon, podľa ktorého sa mali všetky tuzemské aj zahraničné cigarety kolkovať. Ale samozrejme, že tie kolky to nevyriešili a pašované cigarety najmä z Ukrajiny prúdili na Slovensko v hojnom počte ešte dlhé roky. Mišo, ty si žil na východnom Slovensku, tak mal si s tým nejakú skúsenosť? Že či som pašoval? Mišo, ale čo túto v týchto líčiskách niečo? Ja som vtedy mal väzby, samozrejme, doteraz mám na tú Ukrajinu, takže dalo sa, hej? Ale? Som sa venoval úplne iným. A tie vagóny, čo si vykladal, to čo bolo? Dámska hygiena a čokoládky. Pašovaná. Veď to sme si už povedali. Ale vtedy som fajčil veľa. A to bolo tak. No, tak aj neokolkované? Tak, vtedy sa fajčilo všade, pre Boha. Ale veď vtedy boli... Keď nechcel byť človek za čudáka, musel. Či nechcel. To ale veď to všade, popolníky boli úplne všade. Na úradoch, v škole, ja si pamätám, všade boli. V zborovni mali v zborovni mali učitelia, popolník, fajčilo sa všade. To bolo úplne normálne, absolútne normálne. Ale naozaj, ako boli tie cigarety všade prítomné, až je nám to teraz čudné, ako to smrdí, že naozaj, že v reštauráciách moja omama neboha fajčila v kuchyni iba. Ale samozrejme, celý byt bolo z toho cítiť. A ona bola zlatá. Ona tak v 84-ke sa tak rozbehla v tom fajčení, lebo bolo na krabičke napísané, že fajčiari zomierajú mladší. Tak si myslela, že ju to omladí. No, ono sa pašovalo totiž všetko. Vtedy to bolo nekontrolovateľné. Ten trh, cigarety boli určite problém, taký najvýraznejší možno, lebo to bolo vidno, hej, v rámci tej spotrebnej dane a tak ďalej. Ale boli potvárané prečudesné obchody, butiky s tovarom, ktorý sa vozil nikto nevie odkiaľ, ani za akých okolností a dalo sa kúpiť všeličo možné. To boli také tie, že mám butik, mám tri butiky v Prešove. A tam si kúpil, že všetko od výmyslu sveta. Od Saka, ktoré malo také vypchavky, to vtedy všetky Saka, všetci vyzerali, aké vyhrali americký futbal. Milí vanili. Saka také, to som dvojradové a tak sú takými... Až po parfémy, ktoré je zaručenie práve, všetko sa páša. Armarnirs. Môžem potvrdiť. Ja v jednom butiku bratislavskom som si kúpil tureckú koženú bundu. Akože koženú, lebo keď som si ju zobral do svojej obľúbenej MHD, tak som vyšiel mokrý jak hlista, lebo... To neprepúšťalo absolútne. Maria, vy máte vlastnú MHD. Kožené bundy z Turecka boli veľká téma. To bolo tiež pašované. A to sa overovalo, či je to práve, alebo nie, že zapaľovačom ti... Pozri, to práve. Zapaľovačom povedal to, pozri, to nehorí. Áno, to sa aj bankovky tak overovali, že 500 korunačka, keď zhorela, bola práva. Konečne, a ja som dostala buchnáč. No. Rok 1993 však vystrelil na celebritné nebo aj úplne nový typ showbizových celebrít. A to víťazky súťaže krásy. Celý národ pritiahol k obrazovkám súboj krásnych slečien o korunku Miss Slovensko. A jednotka to je modelka zo Svätého Jura menom Silvia Lakatošová. Silvia má 18 rokov. V 18 rokoch má výšku 173 cm. Pri tejto výške váži 55 kg a jej domovom je Svätý Jur. Presne tak, v 90. rokoch sledovali súťaže krásy, naozaj všetci, rozprávalo sa o tom na uliciach, na castingoch boli zástupy a zástupy mladých dievčat, ktoré túžili potom byť najkrajšou Slovenkou a nosiť tú korunku najkrajšieho dievčaťa Slovenska. Rok 1993 bol v tomto smere pre Slovensko naozaj absolútnym triumfom, pretože na poslednej federálnej Miss Československo skončila prvá Silvia Lakatošová a druhá bola Karin Majtánová. Na Miss Slovensko si to poradie vymenili. Nebolo to však jediné zo súťaží krásy v tom roku, pretože Miss Športu sa v roku 1993 stala kanoistka Jana Petránová a druhá bola Martina Moravcová. Mm-hmm. Ale inak potom sa, ak teda neprerušujem, veď to bol ten triumf, že Silvia
Silvia Lakatošová bola potom na nejakom svetovom finále asi štvrtá alebo niečo. Tomu sa dostaneme. Prepáč. Tu ti ešte musím ukázať jednu vec, ktorá ťa bude veľmi zaujímať, no? Pretože v tom roku sa dokonca uskutočnila aj súťaž Miss Robotníčka, kde jednou z prvých cien bola aj podprsenka z kovových kruhov. Ale mňa. To je vkusné. To je Miss Robotníčka. No, ale nakoniec nosila Madonna potom. Túto tému musí otvoriť Michal Hudák, pretože on takéto súťaže moderoval. No takto, aj, áno, toto. Hej. Veľa rôznych. My z stredných škôl, my z vysokých škôl. My z Monokiny. Monokiny, a všetko možné bolo. My z Domaša, tam prvýkrát sme riešili IMT Smile, tam hrálo veci. Šiaľe, fantastické veci. Ja som veci. Začínal Miss Gamer. No, krása. Prvá. Krása. Ale ja si pamätám na jednej takej súťaži, bola tu Miss Šariš, ak sa nemýlim. Teda dievčatá tam mali také rekvizity na takom vešiaku. A mali zavesený klobúk, dážnik a boa. Teda štrosých pier, tú ozdobu. A každý som sa opýtal, tak čo si vyberiete? A s tým mali predviesť niečo v rámci tej chôdze pomole. Tak ja by som si vybrala to tú bou. To ja to tú bou. Pekne vyskloňované, to tú bou. A neviem, či to bola tá istá dievčina, keď hovorím, že... No a keby ste sa mali možnosť stretnúť s kýmkoľvek na svete, s akoukoľvek osobnosťou, žijúcou, nežijúcou, koho by ste si vybrali? Teraz je tu žijúcu, keď už tak. Ale... Tá úzkej, tá radšej žijúce, no. Tie nežijúce sú také, to sú také nepríjemné stretnutia. Ale ja musím povedať, že pre... Neviem, či to aj iné ženy tak vnímajú, a my sme si to ani neuvedomili, lebo to bola taká bežná súčasť, že fakt tu my všetci sledovali, ale aký to začalo robiť tlak na vzhľad žien, lebo Miss bola, pozor, aj v každom detskom letnom tábore, veď to bolo chore. A ja... čo som vyzerala ako Kurt Cobain, ako 13-ročná. A teraz vo štvrtok bude Miss, hovorím si, no pekne, tak mám voľný večer zase, lebo ma nikto nenominuje z nášho oddielu, ale to potom determinuje aj pobyt v tom tábore ďalej, lebo nie si na miske, netancujú s tebou na diskotéke, čiže to úplná depresia. Tomu sa chce veľkou okľukou dostať, že aj ona bola na súťaži Miss, však? Nie, ja? Nie, neverím. Nie, na inej. Neverím, a teraz vyťahneme fotku, kde... Na inej. Bola na súťaži Miss, ale neverím. Ďakujem, Jano. A nie, ja som bola v 96. v súťaži Elite Model Look. Áno, potrebovali tam tzv. Zaujímavé tipy na osvieženie. A bola som, vtedy bola na druhom mieste Andrea Verešová. To som už veľakrát hovorila, bývala som si aj na izbe, 16-ročnou. Áno, ona mala také krémiky, ja som na to pozerala, že čo? Že to som v živote také nevidela. No a to bol môj jediný zážitok. A vtedy modeling ešte nebol na takej úrovni, tak som sa tomu nevenovala už potom. Ja sa priznám, že ja rozlišujem medzi súťažou Miss World a Miss Universe. Ale... Miss World, tam je ten výber objektívny, pretože raz to vyhrá Intka, potom Venezuelčanka, Kolumbíčanka a potom zase Intka, ale Miss Universe stále vyhrávajú z jednej a tej istej planéty. To je pravda. No? Pravda. My z vesmíru proste len dozorujú, a to je ináč, tak, a pozerajú to tie zelené trojhlavé, také majú, tak kúkajú na nás, že a, no, si myslíte, že ty si najkrajšie, určite. Čo ona má, čo nemám no, ja? No, ja mám 6 tykadiel a ona mohla vyhrať, no tak to no, ale ako je vidieť, tak naozaj tie súťaže krásy sledovali úplne všetci, pretože to meno v roku 1993 poznali úplne všetci. Baby chceli byť ako ona, muži chceli byť s ňou. Dámy a páni, ja som veľmi rád, že tu dnes môžeme privítať poslednú federálnu Miss Československo, Silviu Lakatošovú. Tak, vítajú nás. Ďakujem, dobrý večer. Pred chvíľkou sme sa tu bavili o tom, že tie súťaže krásy boli naozaj obrovský fenomén. Aj ty si to tak vnímala na začiatku tých 90. rokov? Áno, určite, pretože federálna Miss vlastne to nebola moja prvá Miss. Ako ste to už spomínali, Miss Šariš, Miss Horné Orešany, Miss Dolné Orešany, tak ja som mala teda tú čest prvýkrát sa stať. Ja som aj Miss Tábor som bola, sorry, Adela. No, veď toto. Boli také, ako si ty. Že som bola aj Miss Pionierský tábor ešte vtedy. A taká nejaká, akože prvá, nie že vážnejšia Miss bola Miss Folklor, ktorú, ale samozrejme pán Štefan Osal bol predseda poroty, takže je logické, že baba z Lučnice vyhrala. Takže to bolo také, akože prvá moja skúsenosť, to normálne prebehalo aj pódium, aj tanec a tak, takže
Už Československo som brala, že hlava zadná. Ale do toho Československa, teda do Miss Československo si sa prihlásila sama? Alebo ako to bolo? Nie, tomu vlastne predchádzalo to, že celé začalo v tom 92. roku. Najprv bola Miss Bratislava, potom bola Miss Slovensko, kde sme sa vlastne s Karin striedali. Ja som bola Bratislava, ona bola druhá, Slovensko bola Karin prvá, ja druhá. A potom vlastne bolo Československo, čiže 4 Češky, 4 Moraváčky a 4 Slovenky. A akým spôsobom si vlastne spomínaš celkovo na to finále? Češky nezazerali po tebe, keď si to vyhrala? Možno, že nie Češky, ale tak nejak ten národ to bral, lebo to bolo ako keby derby vo futbale. Češi, Slováci, proste Slovenky, Češky. A my sme vlastne prvé dve miesta chytili. No a keď sme sa vrátili domov, tak to bola taká eufória. Proste nám sa nezatvorili dvere v Svetom Júri. Doteraz sa nezavreli. Áno, ďakujem. Sú taký, jak Miško, ktorý doteraz. Ale ty si taký zlatý, ty mi vždy napíšeš, že na narodeniny. Áno. Aj Silvi píšeš? Áno, ale ona mi na rozdiel od teba odpovie. Ale vieš... A tak ty máš pravoslávne, ja ti vždy o 6 dní až odpíšem. No, tak áno, 13 dní. Ale popravde, ako trošku som dúfal, že prídeš v plavkách. Vieš čo, zakázali mi, ja som chcela aj šerpu. Šerpu máš, nie? A to nie je šerpa. Možno budem mať pre vás prekvapenie. Aj ja, vy vidíte to plaviek, Maria? So Silviou máme výročie, aby ste... Áno. Lebo v 93. keď vyhrala, ja som napísal knihu a boli sme na jednej čitateľskej besede spolu. Áno. Odtedy sme sa 30 rokov nevideli, takže po stretnutie po 30 rokoch... To je milé. Silvia, nechcem vás uraziť, ale vy ste sa vôbec nezmenili. No, Ďakujem. No ale poďme späť ešte k tomu federálnemu finále, pretože s tým bude súvisieť aj to, čo si o chvíľku ukážeme. Čo boli ceny za víťazstvo v Miss Československo? Čo ste za to dostali? Ja som dostala automobil. O 2 mesiace som roztlkla. Pretože dať v 19. babe auto do ruky, tak to bolo proste... Ja som musela ísť rýchlejšie, ako bolo povolené, takže to sa nedalo inak. No dobrá, teraz poďme k súťaži Miss Slovensko na porovnanie. Čo si dostala za to druhé miesto v Miss Slovensko? Kožuch, umelý. Poďme sa na to pozrieť, pretože, ako sme spomínali, Karin Majtánová, naša dnes drahá kolegyňa z RTVS, Miss Slovensko vyhrala. Na druhom mieste skončila Silvia Lakatošová. A tu sú tie ceny. Silvia, dobrý večer. Dobrý večer. Čože je to za koníčka, ktorého som neprezradila, ktorý ti tak zabezpečoval to cestovanie kedysi? Tak je to lučnica. Prvou víceni Slovensko 93 sa stáva súťažiaca s číslom 1, Silvia Lakatošová. To, že bude cestovať, to som spomenul. A kam bude cestovať? Nuž, na 8 dní do Španielska. Ako by to inak mohlo byť, dostáva ešte zaujímavejší finančný dar. Do svojej jarnej kolekcie si pribalí koženú bundu a opäť má šancu byť o čosi krajšia. To by jej mal zaručiť nádherný zlatý náramok. Nádhera. No, tak... To ma zaujíma, že kde skončila a či ešte existuje tá kožená bunda. Kožená bunda je určite v júri u maminy. Neuveriteľné. A ten zájazd na Kanárske ostrovy som darovala rodičom, takže išli rodičia moji. A náramok som strátila. Ale zmenilo ti to život, to sa dá asi s určitosťou povedať. Teraz, keď sa s odstupom času na to pozeráš, bola si na to pripravená? Zvládla si to? Tak ja som mala takú... tvrdú výchovu v rámci sa to volá, že kinderštube, rodina, všetko. Takže ja som tak nejak, keď som náhodou, že trošku letela hore, tak hneď ma zrazili dole, ako v tom dobrom slova zmysle. Takže myslím si, že mi to tak nejak ako nepobláznilo hlavu. To, že to zmenilo život, jasné, pretože robím to, čo robím a som tam, kde som. Takže ja vďaka tomu 93. a že tam nejak moja mamina vtedy do kalendára si napísala, a to bolo niekedy v apríli, mám pocit, to finále, že aj motika niekedy vystrelí, takže vystrela tak, že som dnes tu. Dámy a páni, Silvia Lakatošová. Rozdelenie republiky v roku 1993 znamenalo aj novú štátnu hranicu s Českou republikou. Zrazu sa rozčesli niektoré manželstvá, spoločné pozemky a doslova do záhrady sa chodilo s cestovným pasom. Aj keď je už všetko minuté, upozorňujeme všechny občany, že při cestě směrem na Slovensko, ať už do osady u Sabotů, do obce Vrbovce a Myjavy,
musí mít sebou občanské průkazy nebo cestovní pas. Před 20 rokmi som si tu postavil dom na Moravskom území a vtedy bolo jedno, či to je slovenské alebo moravské územie, teda tam a teraz je tu skrátka hranica, už nás delí a teraz nevieme, čo máme ako robiť. Ten spodný dom je môj rodičovský dom a ten horný, ten je už v inej v Českej republike. Toto je hraničný kameň. Bližšie k hranici už ani nemôžem byť. Som prvý na Slovensku alebo posledný, ako sa vám lepšie páči. No ako sme videli, tým pri štátnych hraniciach a pri delení republik bol na hraniciach naozaj chaos, tak pri delení majetku bolo všetko presne stanovené. Všetko sa delilo v pomere 2-1 v prospech Česka. Príkladom hladkého rozdelenia boli napríklad železnice. Od 1. januára vznikli České dráhy a železnice Slovenskej republiky. No a vagóny a rušne sa tiež delili v klasickom pomere 2-1. A pričom išli za sebou podľa registračných čísiel, aby sa predišlo tomu, že si budú vyberať lepšie, zachovalejšie, novšie a tak ďalej. V niektorých z tých vozňov sme sa vozili ešte donedávna. Pamätáte si na tie doby? Pri tom delení som si všimol jednu vec, že čo je pre politikov najsilnejší argument. Keď sa delila federácia, tak vtedajší premiér Mečiar hovoril, chceme sa rozdeliť, chceme odísť z federácie, ale nie s holými zadkami. A o 10 rokov, keď sme mali ísť do únie, tak iný politik, Fico, hovoril, chceme ísť do únie, ale nie s holými zadkami. Jednoducho páni vedia, že toto je argument non plus ultra. Že ak na niečo Slováci počúvajú, tak na to, že nie s holými zadkami. Áno, ale... A pritom, čo je problém s holým zadkom? Vy čo? Ja neviem, neprídu holé zadky tak ako... Slobodné, ale dobre. Alebo potom ešte taká vec, a čo, chleba lacnejší nebude. Presne ne? Tak. Toto je vždy... A ešte toto naša vláda nevidí? Áno. Na hoci čo. A čo, aj tak, chleba lacnejší nebude. A potom ešte, že ja nesledujem televíziu, alebo áno, áno. Ja nejem chemiu žiadnu a nemám žiadny Facebook. No, to je všetko, čo som chcel. Ale ja naozaj nemám. No. Ja som si ináč spomenul na jednu vec. V 93. roku sa začala moja filmová kariéra. Gratulujeme. Ja som hral vo filme. Ale naozaj len som tam prebehol záber, niesli sme nejakého raneného vojaka. Aniel milosrdenstva. Áno, áno. To bolo v 93. To je 93. Nie, rok. Nie, 94. podľa mňa mal premiéru, 93. sa mohol točiť. To sa nakrútil. Áno. A kedy, prosím ťa, začala tvoja kariéra v slovenskej televízii, ak môžem? Na obraze? Nie, tvoj hlas, lebo ja som videla minule hlas také skôr. Recepty, retro recepty. Táňa Radeva robila... šalát z kabanosu. My to sa nedá ani predstaviť. A ty si hovoril, na tento recept potrebujeme kabanos, Worcester. A vy chodíte spolu do krúžku imitátorov. Ale ja len začínam. Ja len začínam. Ale to boli recepty, komentáre k programu Varím, varíš, varím. Ja som celkom dlho robil, takže áno, tam niekde to začínalo v kariéra toho hlasu Slovenskej televízie. Obraz? Kedy prišiel? Trošku neskôr. A čo na to ľudia? Nuž. Nuž, pokračujeme teda. Vladimír Mečiar oslavoval vznik Slovenskej republiky naozaj poctivo. Medzi sprievodné akcie patrili napríklad aj návštevy nemocníc 1. januára. Pravidelne sa napokon každý rok stretával aj s deťmi, ktoré sa narodili práve 1. januára 1993. Volali ich deti republiky a bolo ich presne 142. Všetky dostali na vkladnú knižku po tisícke, rád sa s nimi fotil, deti mu niečo zarecitovali, zaspievali, dostali darčeky. Jednou z prvých, ak nie vôbec prvou, ktorá sa narodila naozaj len pár sekúnd po polnoci 1. januára 1993, je Andrea Bošeľová-Kiršová zo Závadky nad Hronom. No a v hite roka budeme v každom dieli kontaktovať nášho vyslaného reportéra Domiho Haliho, ktorý sa práve za Andreou Bošeľovou-Kiršovou s kamerou vybral. Počujeme sa. Haló, si tam? Domy? Dobrý deň, zdravím vás. Ja sa momentálne nachádzam vo Zvolene a presne práve za mnou sa nachádza bytovka a v tej bytovke sa nachádza prvá Slovenka narodená 1.1.1993, Andrea Kirchová. No a my sa za ňou ideme pozrieť. Poďte so mnou. Ona o nás vie. Poďte ďalej. Zdravím, dobrý deň. Andrea Kirchová? Kirchová.
Kiršová. Áno. Tak preto, môžeme ísť ďalej? Poďte, nech sa páči. Môžeme? Tak, dámy a páni, nachádzame sa doma u pani Andrej Kirchovej, ktorá sa narodila 1.1.1993. Áno, však? Áno. Bošeľová už sa volám. Bošeľová. Uh-huh. A že vy už ste vydatá. Uh-huh. Vydala som sa. Tak už sa Andrea vydala, ale stále ste Andrea však? Áno, to sedí. To sedí. Skúste mi o tom niečo povedať. Ja si to neviem napríklad ani predstaviť, aké to môže byť, keď sa človek narodí vlastne ako prvý občan Slovenskej republiky. A aké ste mali pocity, keď ste sa narodili? To si veľmi nepamätám. Vy si pamätáte? Ja si nepamätám, lebo ja som sa vtedy nerodil. Ja som sa narodil inokedy. Jasne. No, ja si nepamätám, aké som mala pocity, keď som sa narodila. Tak my prosím vás, povedzte, čo si pamätáte? Viem, že ste boli s pánom Mečiarom v kontakte a ako to prebiehalo? Mali ste nejaké ceremonie tam, alebo ako? Tak ono, kým bol pán Mečiar predseda vlády, tak bývali také stretnutia týchto detí, ktoré sa narodili 1. januára. Mm-hmm. No a ja si na ne teda veľmi nespomínam, ale mám fotky a teda z rozprávania rodičov. Prvá občianka Slovenskej republiky. Tu sedím na kolene a spievam asi. A pamätáte si, čo ste spievali? Mne sa zdá, že takú o princeznej pesničku. A vedeli by ste ju nám aj teraz, našim televíznym kamarátom? Ja som krásna princezna, aha. Nevrav, že ma nepoznáš. O ruku ma kde kto žiada, však na vydaj som ešte mladá. Tak to bolo veľmi krásne, ja si myslím, že by ste sa spevu mohli venovať aj profesionálne. Áno, z tohto môjho spevu. No, ja som študovala spev, operný spev. Vážne? Vy ste vyštudovali operný spev? Uh-huh. Tak to je super, lebo neviem, či viete, ja hram na klavír, takže sem tam by sme si mohli niečo spolu, keby ste sa spievali. Možno, alebo... manžel prišiel asi. Dobrý deň. Zdravičko, majte sa. Robíme tu reportáž, neviem, či ste spomínali. Fotky ukazujem. Fotky. Ako som sa narodila, 1.1. Uh-huh. Ja, jasné, že ste doma, jasné. Zdravím, tak ja sa tu akurát bavím s vašou pani manželkou, teda, že je narodená 1.1.1993, že aké je to napríklad pre vás, že máte takúto známu manželku? Ja som tiež 1.1. narodený. Vy ste taktiež 1.1.1993? Ale vážim si to, že je 1.1., ale ja som tiež. Išiel som vám fotku akurát ukázať. Áno, máte fotografiu. Bo tu sme obidvaja totiž. Aha. A to som ja. To ste vy, áno. A tu je Robko. A tu je Robo. Koľko vás bolo? 142? Myslím, že tak. 142 ne. Ľudí a ja tu sedím s dvoma, ktorí sa narodili 1.1.1993. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Pre Hydroka do Mihaly. Ďakujeme veľmi pekne nášmu vyslanému reportérovi. Ja som sám zvedavý, kam ešte zajde s tou svojou kamerou aj v tých ďalších rokoch, pretože toto naozaj stálo za to. Popri hitoch z fontány však rezonovali v slovenskom éteri aj pesničky nastupujúcich nových mladých slovenských kapiel. A napríklad taký Gladiátor hral metal. Časy trvalých vyptávok, ramien či veľkých náušníc už boli preč, tak ako Československo, no jej hity, účesy alebo Sme také, aké sme, ešte stále rezonovali. Jej nový album mal ukázať, či sa dokáže adaptovať aj na nové podmienky a ona nesklamala.
Teraz nám povie o tom viac sama, dámy a páni, Beata Dubasová. Ďakujem pekne. Beatka, tak vitaj. Poďme hneď k tomu hitu, ktorý asi najviac zarezonoval z toho už štvrtého albumu. Áno, vlastne bolo to moje prvé CDčko, lebo ja som dovtedy vydávala LP platne. A toto bolo v 93. Mala som presne 30 rokov. Zmenila som svojich spolupracovníkov. Opäť som požiadala Vaša Patejdla o spoluprácu, ale aj zohnala som si ďalších autorov piesni, textárov veľa tam. Janko Štraser, Jožko Urban, Peter Uličný. Takisto aj muzikanti rôzmi, Robo Grigorov napríklad a tak ďalej a tak ďalej. A to obdobie predtým, tie 91. druhý, bolo veľmi ťažké pre umelcov. My sme naozaj stratili prácu, lebo bolo po revolúcii. Všetci sa zaoberali niečím iným a kultúra vlastne išla tak dostratená. A hlavne bola tam naozaj záplava zahraničnej hudby. Áno, to bolo veľmi ťažké. Prišiel taký dance floor vlastne. Spomínam si, ja som dokonca mala spievať pesničku skupiny Madoar, Do It. To som odmietla, lebo mi to... Áno, to som mala byť... No a vidíš, aký som mohla mať hit? Ďalší. Skrátka, prišiel dance floor, prišli diskotéky, DJ-ovia. Jedna z najúspešnejších piesní, ktorá vlastne dodnes sa hrá v rádiách, Vráť mi tie hviezdy, vlastne bola na tom albume, ale nebola singlom pre ten album. Prekvapil ťa ten úspech? No, mňa to celá tá pesnička bola taká je pre mňa zázračná, lebo naozaj my sme v tom čase vyberali, prišla nové vydavateľstvo Monitor na Slovensko a ja som bola vlastne prvý album, ktorý vyšiel a na tom albume boli naozaj také dve pesničky. Ten príbeh je Náhle preč a pesnička Vráť mi tie hviezdy. A rozhodla sa vydavateľstvo pre Príbeh je preč. Robili sme na to skvelý videoklip, krstili sme ten album prišli sme Cadillacom do Rolanda a krstným otcom bol Andy Hric, Palo Hamel. Palo Hamel mal v ten deň, to bol 7. december 93, mal narodeniny 45 rokov. My z toho máme aj fotku dokonca, ktorá je tu teraz za nami. Bolo to skvelé, bolo to také zrazu zahraničie už ako keby. No a hviezdy ma úplne prekvapili, lebo hviezdy si potom povyberali tie dievčatá na tých rôznych súťažiach speváckych. A som sa s ňou začala stretávať a vlastne tá pesnička Vráť mi tie hviezdy nemá dodnes oficiálny videoklip, iba všetky takéto živé spievania. Zložili ju vlastne Robo Grigorov? Zložili Robo Grigorov, to som ho oslovila, mám tam dve pesničky od neho, ale aranžoval to Vašo Patejdl na text Juraja Žáka. No a ja neviem, jednoducho tá pesnička mi tak sadla. No. My sa tu bavíme celý večer o vzniku Slovenskej republiky 1. január 1993. Tak kde zastihol teba? Kde si bola? Čo si robila? Spievala si niekde možno nejakú silvestrovskú oslavu? No, to nemám tam poznačené, či som spievala, ale... Zošit si nemala ešte? Ne, mala som ten zošit, ale ako keby som si nepozrela, no, ten 92. Ale ja sa priznám, že ja som nebola spočiatku z toho nadšená, že my sa staneme samostatní, lebo hneď mi prešlo hlavou, že kto vie, či sa ja ešte dostanem niekedy do Čiech spievať. My sme hrávali predtým koncerty od Ašu po Stropkov, po Sninu, alebo skrátka celá republika rodný Česká. Stropkov. Po rodný Stropkov. Alebo aj ďalej hore, Chomutov, Sokolov, skrátka sme fungovali a aj sa to vlastne potvrdilo, že ten trh sa potom zmenšil a už teraz veľmi sporadicky chodím do Čiech. No, ale neskôr som si na to zvykla, tak toto je a si myslím, že to asi tak malo byť. No. Ale jednoznačne nezabudnutelné hity, ktoré s nami prežili niečo predtým, nie len teda vznik Slovenskej republiky, ale určite sa viažu aj k roku 1993, dámy a páni. Beata Dubasová. Nálady na Slovensku sa počas roka 1993 dosť výrazne menili. Eufóriu vystriedalo rozčarovanie napríklad z rastúcich cien, nízkych platov či byrokracie. Ľudia čoraz viac nadávali na politikov. Celkom vtipne to zachytáva práve tento archív Slovenskej televízie z relácie Čo dokáže ulica? Čo dokáže ulica? No ja chcem ísť von. Však ja som v robote, ja sa musím dostať do práce, ja nemôžem tuto trčať pol dňa. Prosím vás, choďte ho zavolať. No ja neviem.
To snad ani za komunistov neexistovalo toto. Čo si zaparkujú pred budkou. No ja nemôžem ísť von. No ja neviem, za Langoša, za komunistov, ja neviem, to bolo určite niečo lepšie. Kto to kedy videl? Totalita. Totalita, ja neviem čo. To stalo aspoň za niečo, toto celé je hovno. Už mi povedali, že šajze. A to nič mám nakovať. Aj huba mi strpne a zmrzne. Ja neviem. To je vláda. No presne tak. Tak bola táto frustrácia možno dôsledkom nejakých prílišných očakávaní z toho, že budeme mať vlastnú republiku, že všetko sa vyrieši? Boli sme vôbec pripravení mať vlastný štát a možno nechápať, že ho treba budovať a starať sa o neho? Samozrejme, že keď to v 89. prepuklo, tak bolo chvíľku aj také heslo, neviem, či si spomeníte. Za komárka bude kačka jako Marka. Preložím, za komárka bude československá koruna v hodnote nemeckej marky. Žili sme v tých ilúziách, že to bude ľahké a rýchle, ale vyviedol nás život z omylu. A ono sa nenadarmo hovorí, že najskôr musí byť oveľa, oveľa horšie, aby mohlo byť lepšie, len nevýhoda toho je, že človek nikdy nevie, či nebude len oveľa, oveľa horšie. Ale toto, že za komunistov toto nebolo, to je veľmi ešte dlho pretrvávajúce také príslovie hodiať sa naozaj na všetko. No, klišé. Ale vyslovene, ale aj napríklad na počasie, hej? Že keď, to si pamätám jednoho nášho taxikára ešte v rádiu, ktorý keď nasnežil, hovorí, tak toto za komunistov nebolo. Toto. Však to takto nesnežilo vtedy. No, a, teraz, a plus to, že toto vláda, to je hrozné. To vláda toto nevidí. Toto vláda. Že jak zaparkoval. A pani bola výborná. My sme sa to rozprávali ináč o tom, že či teda vy máte informáciu, ale tak nevieme, či ste správne informovaní. Som. Že či tí ľudia dávali povolenie na to, aby ich odvysielali. Dávali. Niektorí nemohli odvysielať, lebo nedali, ale väčšinu tých, čo sme videli, všetci dali. Tak táto pani bola ale exkluzívna. Exkluzívna, úplne, no. Sme na konci, priatelia. Rok 1993, rok nového slovenského štátu, priniesol množstvo eufórie, ale určite aj trochu sklamania či frustrácie. Mali sme nový štát, mali sme svoju vlastnú republiku a museli sme dokázať, že si ju zaslúžime a že dokážeme stvárať a robiť aj veľké veci. Či sa nám to podarilo, o tom si niečo povieme aj v ďalšom dieli Hitu roka. Dovoľte, aby som poďakoval našim dnešným glosátorom Adele Vinceovej. Pekný večer. Marianovi Leškovi. Ďakujem. Aj Michalovi Hudákovi. Ďakujem, príjemný večer. No a s rokom 1993 sa rozlúčime pesničkou, na ktorú už určite všetci čakáte. Vráť mi tie hviezdy a Beata Dubasová. Se spúšťa dážď za slzou, noc plakať skúša so mnou. Mesiac sa pod dážnikom skrýva. Príď na nebo hviezdy mi vráť, nech sa nám sú krásne smiať. Odúžeň žiaľ, čo u mňa býva. Máš zbierku hriechov, tá búrka je v nás. Hviezd si sa zriekol, príď, skús ich nájsť. Vráť mi tie hviezdy, čo si mi z lásky vzal. Svetlo aj im chýba, vráť mi tie hviezdy, nebo si rozplakal. Ja nechcem viac iba, vráť mi tie hviezdy, vráť sa smieš byť môj.
mesiacov, moc plakať skúša so mnou, mesiac sa pod dážnikom skrýva. Láske je ľúto, je čierna a zlá, zmáčaný smútok, Ďakujem krásne.